Takže čaute, tu je Jojo a sme tu zase pri Minecrafte. Hra tu aj Johnny, aj Menster. Aspoň myslím, že Menster natáča. To ešte neviem. Ale už mám celkom dosť vecí. Ak vidíte tie nástroje, tak tie sú základné, čo sme dostali hneď. Takže dúfam, že sa na mňa nenaštujete, že ich mám. Len tam je Creeper a Slenderman a ja sa Slendermana bojím. Always. Neviem, prečo mám dneska taký spomalený komp. Strašne mi blbne aj net, všetko. Pane mi blbne. A tam je Creeper. A už mám aj železo. Furt, niekde tu furt počujem pavku a neviem, kde sú. Ale zoberiem si sugar canes. A neviem, prečo mi to tak laguje, ale mám iba malé FPS-ka. Normálne, keď nenatáčam, tak mám 20 FPS. Počkajte, napíšeme ich. Dyne, zoberieme. Neviem, tento diel neviem, haj. Ešte mu tam niečo chýba. Možno, že to dopíše. A kde je zombík? Ja sa ho bojím. Aha, tu je. Už ja horím do prčic. Neviem, kedy bude ďalší, ale teraz... No, Menster zase vtipy dáva. A neviem, kedy bude ďalšie video, ale už asi častejšie budem dávať videá, lebo už nenatáčam cez Fraps, ale cez Bandicam, lebo Fraps mi blbne. Ak chcete vedieť, ako mi blbne, tak vám to môžem teraz povedať. Mi blbne tak, že proste natočím jedno video, potom vypnem celý Fraps a potom keď chcem ďalšie natočiť video, tak mi proste nejde mikrofón. Mi to nenatáča proste mikrofón. A mi to laguje, musím si potom to spravím na budúce video a dúfam, že mi to lagovať nebude. Neviem, prečo mi to tak laguje. Koľko mám dreva? Celkovo dosť. Aj koblu. Tak aj dáčo dreva. Počkajte, na chvíľku to vypnem a zapnem. To späť, len som si to troška ponastával, ale furt mi to laguje. Ešte viac, jak mi to lagovalo. Ja neviem, prečo mi to začne vždycky takto lagovať. On má... Menster je vždycky dopredu, vidíte, už má aj psa. To je tupelo. Napíšem mu, že ja mám ulti. Takže neviem, aj Menster by mal asi natáčať, ale to neviem. Ja som teraz s nimi... No...